Príjemný športový podvečer zo štadióna zo Spišskej Novej Vsi. Vítam vás pri sledovaní druhého kola našej novinky Tipsport Kaufland Cupu medzi domácimi hokejistami HK Spišská Nová Ves a hostujúcim extraligovým tímom HC Košice. Môžeme teda pomaličky pomaličky povedať zostavy dnešných aktérov. Hostia z Košíc, ktorým na lavičke velí trenerské duo Jan Šťastný a Marcel Šimurda, určil na dnešné stretnutie túto zostavu. V bránke sa s číslom 2 predstaví Dominik Riečický. Domáci brankár, ktorý sa vrátil do HC Košice po dlhšom výpadku, ale dokázal presvedčiť na augustovom tryoute. Náhradníkom pre dnešný zápas bude s jednotkou skúsený český brankár Jakub Sedláček. Číslo 6 má Tomáš Slovák, číslo 7 David Mudrák, číslo 4 Samuel Naď, číslo 18 Radek Dale, číslo 20 Žiga Pavlin, číslo 21 má David Ružička, 22 má Marek Baránek. A v útoku nájdeme s trojkou s číslom 3 Patrik Frič, 5 Juraj Milý, 8 Robert Džugan, 19 Michal Chovan, 10 Martin Révaj, 11 Oliver Jokeľ, 12 Pavel Klhúfek, 13 Matúš Havrila, 17 má Pavel Jeniš, to je jedna z predsezónnych posiel z Brna, 15 má Miroslav Novota, 23 Martin Beluš a 24 Martin Pospíšil. Domáce trenerské duo v zložení Robert Spišák a jeho asistent Miroslav Vantroba určili na dnešné stretnutie túto zostavu. V bránke s číslom 3 sa predstaví Filip Surák, náhradníkom je s číslom 29 Matej Šimo. Obrancovia 77 Matúš Chovan, 39 Daniel Hančák, 21 Matej Petrek, 2 má Štefan Fabián, 79 Michal Korenko, 66 Timotej Tomala, 17 David Semania, Martin Semaniak, 12 má Stevie Alvo a útočníci 22 Lukáš Hvíla, 8 František Koky, 96 Lukáš Novák, 43 Richard Rapáč, 15 Damian Tyčinský, 91 Gabriel Olejník, 13 Lukáš Tábi, 64 Edmund Piačka, 88 Adam Matej, 18 má Martin Saluga, 6 Ivan Novák a číslo 23 má Lukáš Vartovník. V krátkosti sa môžeme vrátiť ešte k tomu útorkovému zápasu tu na Spiši, kde sa predstavili hokejisti Dukly Ingema Michalovce. Na tento zápas sa v domácich radoch predstavil aj Richard Rapáč, ktorý po takmer dvojročnej prestávke zavinenej vážnou chorobou sa pokúša vrátiť opäť do zápasového rytmu. Stretnutie s Michalovcami mu vyšlo na výbornú, pretože najskôr svojou skvelou prihrávkou našiel Damiana Tyčinského, ktorý otvoril skóre, aby následne v tretej tretine aj sám skoroval do siete Vladimíra Glosára. Takže Richard Rapáč, ktorý bol v minulej sezóne hlavným trénerom Spišiakov, je aj opäť dnes na súpiske, bude teda pripravený hrať. Samozrejme, veríme, že žiadne už zdravotné komplikácie sa v jeho prípade nevyskytnú a bude môcť sa opäť naplno vrátiť aj do ligového kolotoča. Poďme si teraz niečo v krátkosti povedať smerom ku košickým hokejistom. Košičania odštartovali Tipsport Kaufland Cup na hostujúcom ľade v nedalekom Poprade. Zverenci trénera Jana Šťastného najskôr prehrávali v zápase dvojgólovým rozdielom v pomere 3-1, no následne sa košickým mladíkom podarilo zásluhou Havrilu a Juraja Milého posunúť ten zápas do predĺženia. V ňom boli o niečo šťastnejší domáci popradskí hokejisti a rozuzlenie priniesol v 62. minúte domáci útočník Peter Bialončík. Pre Košice to bola prvá zápasová previerka. Popračania už mali niečo navyše odohraté. Dve stretnutia s Liptovským Mikulášom a minulý týždeň aj tri zápasy v rámci 73. ročníka Tatranského pohára. Spišská Nová Ves ako zástupca Slovenskej hokejovej ligy mala za sebou taktiež len jeden zápas, ktorý absolvovala 28. augusta na domácom štadióne proti juniorke Popradu, alebo ako chcete, proti popradskému B-tímu. V tomto zápase na svojho súpera nestačila, prehrala v pomere 2-4, no a až do toho spomínaného útorkového vystúpenia proti Michalovciam
Domáci hráči neodohrali ani jeden prípravný zápas, avšak treba povedať, že herne absolútne nesklamali, pretože 55 minút mali silného súpera na lopate, lenže na konci sa im otočila šťastie na chrbtom. No a potom sa podarilo Michalovčanom takisto dostať zápas do predĺženia a napokon aj triumfovali, keď víťazný gól strelil skúsený útočník Marek Bartánus. Obaja aktéri dnešného zápasu v spiske Novej Vsi už pomaličky vychádzajú. Na ľadovej ploche sú ako prví hráči hostujúceho klubu HC Košice. Ešte chvíľočku teda budeme musieť počkať na domácich hokejistov. Povedzme si ešte dnešnú rozhodcovskú štvoricu. Hlavnými rozhodcami sú Tomáš Orolin, Vladimír Goga. A na čiarach budú pomáhať pani Matúš Stanzel. Aktéri sa teda privítali navzájom a ešte si povedzme pred úvodným hadzovaním, aká udalosť sa bude odohrávať. Asociácia profesionálnych hokejových klubov na základe ignorácie štátu, čo sa týka finančnej pomoci alebo respektíve na kompenzáciu strat, ktoré kluby utrpeli neuskutočneným play-off ešte v marci tohto roka, sa rozhodli na dnešných 8 štadiónoch v rámci Tipsport Kaufland Cupu protestovať v dĺžke 30 sekúnd a bude to tým štýlom, že stretnutie sa začne, avšak úvodnú polminútku sa nebude hrať a hráči budú iba protestne klepať hokejkami o ľadovú plochu. Zároveň naďalej platí, že v interiéroch sú povinné rúška, rozostupy a takisto stále sa to obmedzenie vzťahuje aj na prítomnosť divákov na jednotlivých štadiónoch. Bohužiaľ, taká je realita u nás na Slovensku. Určite by si tieto atraktívne letné zápasy zaslúžili poriadnu kulisu, napríklad v Skalici, kde nedávno privítali bratislavský Slovan. Podľa dostupných informácií chcelo prísť na štadión ešte pred opätovným zavedením týchto opatrení okolo 3000 divákov, čo by bola naozaj fantastická návšteva a takisto by si aj oba celky pripomenuli niekdajšie extraligové časy. Bohužiaľ, nedalo sa to zrealizovať, takže musíme sa uspokojiť momentálne s tým, čo nám je dovolené. O malú chvíľočku by sme mali teda aj počuť hymnu Slovenskej republiky. Ešte teda doplním kompletnú informáciu o zložení štvorice rozhodcov.
Ako hlavný súdne spáni Tomáš Orolín s Vladimírom Snášelom a na čiarach im budú pomáhať Ľudovít Šoltés a Matúš Stanzel. Tu máme práve možnosť vidieť hlavného rozhodcu Vladimíra Snášela. No a obaj aktéri sa už pomaličky pripravujú na ten avizovaný okamih, ktorý som už spomínal, že úvodných 30 sekúnd nastane to protestné klepanie hokejok o ľadovú plochu. A práve v tejto chvíli sa to začalo. Takže časomier nám plynie, ale hráči, či už na ľadovej ploche, alebo na striedačke, klepú hokejkami o ľad alebo o mantinel. Vydávajú sa aj prítomní fanúšikovia svojim potleskom. Ešte nám ostáva 8 sekúnd. Vidíme pohľad na domáci fanklub. Aká Spišská Nová Ves. Takže snáď si predstavitelia vlády vypočuli toto klepanie hokejov o ľad. No už poďme sa venovať dnešnému zápasu druhého kola Tipsport Kaufland Cup medzi HK Spišská Nová Ves a HC Košice. Novák. Novák vyšiel z vlastnej obranej tretiny. Nahádzoval puk na chvíľu, ten ho ako keby nepochopil, ostal stať na modrej čiare a nakoniec domáci útočník musel si sám poradiť medzi dvojicu hostujúcich hokejistov. Opäť Lukáš Novák pri puku, vyskúša strelu. Celkom dobrá strela. Riečický v košickej branke nemusel zasahovať, nakoniec ten puk ani nesmeroval do priestoru troch žrdí. Ale už na druhej strane s pukom manévruje mladučký David Mudrák. Prvý zákrok Filipa Suráka, ešte tam do donášky sa ponúkal jeden z hostujúcich hráčov. Bol to konkrétne Pavel Kulhufek. Ešte raz celá situácia. Prvá strela vyrazená brankárom Surákom. Potom následne pribrzdený puk domácim Tyčinským a ešte tam s 12-kou operoval pred domácim brankárom aj Pavel Kulhufek. Ale nakoniec sa mu nepodarilo prekonať domáceho golmana. Je to teda aj prvé prerušenie hry a s ním prichádza vhadzovanie v útočnom pásme košického mužstva. Košičania boli úspešní na tomto vhadzovaní. Okamžite dopredu sa snažili predrať domáci hráči. So 43 Richard Rapáč veľmi dobre zapracoval proti Mudrákovi. Ten sa však nedal len tak ľahko odbiť od tohto puku. Dopredu už tam si nakorčuľoval. Jeden z hostujúcich hráčov, ale je tu prerušenie hry, pretože bude sa vylučovať. A na trestnú lavicu si odchádza sadnúť z hostujúcej strany mladý slovenský reprezentant do 20 rokov, tu ho máme v zábere, Robert Čugan, ktorý taktiež sa zúčastnil augustového tryoutu v Košiciach. No a nakoniec sa dohodol s predstaviteľmi klubu na uzavretí jednoročného kontraktu. Po necelých dvoch minútach teda majú domáci hokejisti výhodu prvej presilovky. Ančaková tvrdá strela od modrej čiary. Ani v tomto prípade sa mu nepodarilo ohroziť košického brankára Riečického. Ešte tam vartovník sa snaží vybojovať ten puk za hostujúcou bránou. Život mu znepríjemňoval skúsený Dale. Napriek tomu sa spíšiaci dokázali udržať v útočnom pásme. Novák dostáva puk na hokejku. Pozera, aby to mohol prihrať. Zvolil to na Hančáka. Hančáková predĺžená prihrávka. Na Edmunda Piačku. Piačka. To sa snažil ešte hádzať pred bránu. Nešiel do strely. To sa nakoniec nevyplatilo. Spíšiakom teraz ešte navyše bol atakovaný tvrdým, ale čistým spôsobom. Proti nemu vystúpil hostujúci Slovák, ale Košičania okamžite pri akomkoľvek styku s pukom okamžite ho vyhadzujú dopredu, aby mohli prestriedať a získať cenné sekundy. Hančák. Hančák si vyberá mladučkého Poliaka Tyčinského. Je to mimoriadne talentovaný hráč. Spíšiaci to už niekoľkokrát aj mediálne avizovali, že sú veľmi radi za angažovanie tohto mladého Poliačika.
A naozaj, čo som mal možnosť vidieť tohto hráča v predošlých dvoch prípravných zápasoch, tak naozaj chalan má pred sebou veľkú budúcnosť. Teraz je Tyčinský pri puku, nemohol však vstúpiť do útočného pásma. Musel teda puk zatiahnuť dozadu, čo však táto situácia jednoznačne hrá v prospech Košíc a zbierajú tak cenné sekundy. Tyčinskému sa tam už ukázal Matej, zazvonila tyčka po jeho strele a bude to nakoniec aj gól? Tak nie. Na štadióne sa nám rozozvučala gólová siréna, ale jeden z hlavných rozhodcov, ktorý bol blízko celej situácie, okamžite rozpažil. Ešte raz strela mladého Adama Mateja, následná dorážka, ale už potom ten puk som nevidel. Režia si síce vyberá domáceho útočníka Richarda Rapáča. Je celkom možné, že rozhodcovia zvolia možno aj nejaký videozáznam, pretože v Spiske Novej Vsi, napriek tomu, že je to prvoligový štadión, je to dostupné, ale nakoniec asi sa nič nebude diať, takže ostávame pri skóre 0-0, máme za sebou odohratých 3 minúty a 39 sekúnd na o 15 sekúnd. Ak sa nič nestane, čo sa pravdepodobne asi aj nestane, pretože Košičania sú na druhej strane smerom pri Surákovi, tak už by sa mal vrátiť do hry vylúčený Robert Čugan, ktorý sa už pripravuje. Posledná sekunda mu uplynula, no a už sa vracia do hry. Ale na druhej strane môžu udrieť Spišťaci, dobrá strela. Ešte lepší zákrok Riečického. Fanúšikovia túto akciu domácich hokejistov ocenili potleskom. Na druhej strane Strelecký sa snažil presadiť práve vylúčený Čugan, ktorý ešte potom naskočení z trestnej lavice ostáva v hre. Spišťaci sa teraz snažia byť veľmi nepríjemný pred Riečickým. Ďalšia celkom nejasná situácia, ktorej prsty mal domáci Olejník. Košický brankár ale odolal. A hostia z Metropoly východu sa pomaličky budú poberať smerom dopredu. Potrebovali však prestriedať, poslať na ľadovú plochu čerstvé sily. Petrek prehral tento šprinterský súboj s Čuganom. Čugan bol predsa len o niečo rýchlejší. Ale už teraz za pukom korčuluje Slovák. Slováková strieľaná prihrávka na Revaja. Revaj tento puk na neho nedosiahol a okamžite zamieril na striedačku. Tu sa ukazuje Ivanovák na domácej strane. Cestu mu križoval Dale. Opäť Dale, opäť Novák je pri puku, ale má výrazné komplikácie so spracovaním. Ale už Beluš sa zapojil do spolupráce svojho tímu. Mal tam pri sebe ešte Friča. Tomu sa však nepodarilo lepšie presadiť s pukom na hokejke a navyše hokejisti z Spiske Novej Vsi poslali puk cez celé klzisko a je z toho zakázané uvoľnenie. Úvodná 5-minútovka je teda za nami. Môžeme v nej hodnotiť, že bola tam jedna veľká šanca, ktorú mal Adam Matej. Po jeho strele zazvonila konštrukcia Riečického Svetine. Následne tam ešte prišla séria dorážok. Aj keď sa domáci domnívali, že mohol byť z toho gól, tak nakoniec hlavní rozhodcovia posúdili túto situáciu, že to gól nebol. Ale tento raz pôjdu do oslabenia domáci s 12-tkou. Už pôjde na trestnú lavicu Kanaďan Stevie Alvo, pretože si nedovolene počínal v súboji s protihráčom. Tu už vidíme spisko novoveského legionára, ako sa posadil na trestnú lavicu. Takže vylúčený Stevie Alvo za nedovolené branenie v hre. Celá situácia ešte raz takýmto spôsobom sa snažil zbaviť Havrilu, mimochodom spoluhráča z minulej sezóny. Takže Košičania sú rozostavení v útočnom pásme. Revaj má puk na hokejke, posúval ho na druhú stranu prechovaná. Chovanovi ten puk nakoniec unikol a v zápäti na to prišiel úspešný zákrok brankára Suráka. Tu máme možnosť pozerať sa na Martina Revaja. Mladý, bývalý reprezentant Slovenska, ktorý niekoľkokrát sa snažil reštartovať svoju kariéru, či už v bratislavskom Slovane, alebo v Lani v Kladne. Sezónu
Minulú sezónu dokončoval v Poprade, no a nakoniec sa rozhodol posilniť košických hokejistov podľa vlastných slov aj na základe toho, že má vynikajúci vzťah s trénerom a manažerom Janom Šťastným. Medzi tým ale prišla strela od modrej čiary, ktorú na domácu bránku vyslal Slovinec Žiga Pavlin. Ale Filip Surák z tretej strely neinkasoval. Nuli sa teda zopakuje medzi Piačkom a Revajom. Revaj sa už dostal do výhodnejšej pozície. Na prihrávku to však ešte stále nemá. Spíšiaci veľmi dobre bránia priestor medzi kruhmi. Košičania ale pomaličky zaťahujú slučku. Pavlin nešiel do strely, ale prihrával na druhú stranu Kolanovi. Medzi kruhmi sa ponúkal na zakončenie. Juraj Milý bol však obsadený dvojicou brániacich hráčov. A teraz takýmto štýlom sa Spišská Nová Ves oslobodzuje. A ostáva jej ešte prežiť záverečných 60 sekúnd pri vylúčení Kanaďana Alva. Košičania vyčkávajú za vlastným brankárom Pavlin. Od neho sa pokúsia rozvinúť ďalšiu útočnú akciu v tejto početnej výhode. Hančák veľmi dobre zapracoval a bol rýchlejší pred Klhúvkom. Svoj tým ale neoslobodil a tak Košičania môžu pokračovať v útočnej aktivite. Baránek, Beluš, Baránek, jeho prihrávka na pravé krídlo. Prenesenie hry na druhú stranu na Beluša, ten išiel do pokľaku aj do pekného zakončenia. Ale odpovedal pravým betónom Filip Surák. Baránek nebude strieľať, naznačil strelu, ani tentokrát nevypálil. Baránkov pokus od modrej čiary, perfektne sa tam natiahol. Domáci golman Surák, stále je to 0-0, záverečných 5 sekúnd. A Spišiaci už budú v kompletnom zložení na ľade. Teraz poloprázdnu bránku netrafil domáci odchovanec Martin Beluš. Ešte tam nastala skrumáž okolo brány Filipa Suráka. Ale domáci okamžite ten puk vyhodili cez všetky čiary. Naozaj Košičania boli teraz veľmi blízko k tomu gólu. Aj keď z môjho pohľadu možno Martin Beluš trošku neskoršie zakončoval, ako by pôvodne chcel alebo mal. Nakoniec nezasiahol tú odkrytú časť Surákovej brány. Puk skončil na zadnej obruči a potom nasledovala trma vrma. Frič si počkal na odraz puku od mantinelu, dával ho dozadu na modrú čiaru pre Slováka. Vzniklo ale nedorozumenie medzi dvojicou týchto hokejistov. No celé to viac menej pokazil brankár Riečický, ktorý sa snažil podporiť útok rýchlou rozohrávkou. Ale to sa mu nakoniec nepodarilo. Spišiaci vyslali do týchto chvíľ na branku Košic 4 strely. Košičania na domácu bránu 5 striel. Ale zatiaľ máme skore 0-0. Pomaličky sa nám bude končiť prvá polovica prvej tretiny. A bude nasledovať vhádzovanie v útočnom pásme v Spišskej Novej Vsi. Na buli je už pripravený Damian Tyčinský. No a zároveň je tu aj vylúčenie, pretože Dominik Riečický ten puk odstrelil mimo hraciu plochu. Takže 2 minúty na stranu Košíc. Prvýkrát sa Spišiakom nepodarilo využiť presilovú hru. Uvidíme, ako si budú v nej počínať pri pokuse číslo 2. Rapáč. Pekná prihrávka a je z toho aj gól. Tak Richard Rapáč fantasticky, podobným spôsobom ako v útorok, nahrával na hokejku Damiana Tyčinského tentoraz svoju prihrávku dokázal perfektne usadiť na čepel pripraveného Adama Mateja. Takto si ho Oliver Jokeľ absolútne nevšimol na košický odchovanec, ktorý pravdepodobne túto sezónu strávi v prvoligovej Spišskej Novej Vsi, si ideálne nakorčuľoval do priestoru medzi kruhmi a pohotovo zakončoval medzi betóny brankára Riečického. Takže iba 25 sekúnd ubehlo od toho potrestania košického brankára za vyhodenie puku a už máme tu prvú zmenu skóre.
o ktorú sa postaral košický odchovanec, momentálne vo farbách domácich Spišiakov, Adam Matej. Takže o niečo veselšie to máme v Metropole Spiša. Domáci vyhrávajú nad favorizovanými HC Košice 1-0. Mudrák. Košičania samozrejme teraz sa budú čo najrychlejšie snažiť o vyrovnanie, ale tento pokus nevyšiel. Piačka. Piačková strela iba do zadného mantinelu. Odtiaľ sa puk odrazil k Mudrákovi. Zapätie však bol už obsadený jedným z domácich hráčov, ale už Michal Chovan štartoval motory dopredu. Prečíslenie, menšie prečíslenie na hostujúcej strane. Strela! Ale s 21. Nepresné zakončenie Davida Ružičku. Tak Košičania vyslali už nejaký ten varovný signál, že možno vyrovnávajúci gól čoskoro padne, prípadne bude visieť vo vzduchu. Každopádne treba pochváliť trojicu hostujúcich hokejistov, že predvedli takú peknú kombinačnú akciu, na ktorej konci bol síce legionár Ružička, ale tomu chýbalo viac šťastia a možno aj pokoju. A možno aj pokoja v tom zakončení. Revaj si prišiel zobrať puk až do hĺbky vlastnej obranej tretiny. Ten však v zápätí stratil so 17-kou Jeniš. Spíšiaci už sú pri puku. Strela Ivana Nováka do prilby Dominika Riečického. Hrá sa nebude prerušovať. Pokračujeme ďalej. Ale už Revaj. Opäť ďalší nepresný pokus zo strany Košičanov. Stevie Alvo. Dal si pozor na Džugana, ktorý ho následne ešte aj tvrdo dohral. Lukáš Novák. Tomu sa nepodarilo presadiť cez dôrazného Slováka. Spíšiaci sa teda vracajú na svoju polovicu. Hančák. Hančákov. Dobrý pokus švihom z väčšej vzdialenosti. Riečický bol na mieste. Bartovník. Slovák, Beluš. Košičania štartujú dopredu. Frič sa prediera cez jedného z domácich hráčov. Bol ním Daniel Hančák, ale tento skúsený 36-ročný obranca má s takýmito situáciami bohaté skúsenosti a tak mladučkého košického útočníka nepustil do lepšej gólovej príležitosti. Hančák. Novák, Lukáš Novák. Dokázal sa na chvíľočku odlepiť od Friča aj s pukom. Ten však robí nemalé problémy. Ale vyzerá to tak, že už je to všetko v poriadku, čo sa týka hostujúcej strany. Novota a jeho pokus z diaľky. Tu je Daniel Hančák, skúsený odchovanec z Spišskej Novej Vsi, ktorý posledné sezóny bol stabilným členom obrany HK Dukla Ingema Michalovce, nakoniec sa aj podpísal pod dve víťazstva v prvej lige a dokonca minulý rok slávil úspech aj v baráži proti Žiline. No a následne dostal aj šancu v extraligovej premiére pre Zemplínčanov, lenže po predčasnom ukončení sezóny 2019-2020 následne klub už s ním nepočítal. Dobrá strela od Pavlina. Tomala. Tomalovi sa nepodarilo dostať puk cez obranu modrú čiaru. Matej. Matejovi sa otvára priestor a prichádza mu tam na spoluprácu Tyčinský. Ten má v tejto chvíli puk na hokejke. Ešte Tomala mladučky sa tam priplietol do tejto spolupráce. K zakončeniu ale nedošlo. Tomalaš sa snaží komplikovať rozohrávku košických hokejistov. Baranek. Michal Chovan korčuluje za pukom. Cestu mu tam začal križovať Korenko, ale už Tábi. Tábiho prihrávka. Puk dopredu vyváža Gabriel Olejník, ktorý aj vyskúšal strelu z pravého krídla. Išlo to vedľa brány, ale tu je nakorčuľovaný
Pavel Kolhufek. A síce trošku oneskorenie, ale predsa rozhodcovia si všimli. Postavenie mimo hry. No a tak došlo k prerušeniu. Šesť minút a 50 sekúnd nás delí od prvej prestávky. Spišská Nová Ves stále vedie nad Košicami najtesnejším rozdielom 1-0. Ivanovák to neurobil najlepšie, pretože puk naservíroval rovno na hokejku Martina Revaja. Tu už je Alvo. Spišáci vyskúšajú zaútočiť vo dvojici. Dvaja proti štyrom. Z tohto prečíslenia asi by veľa toho nedokázali, ale každopádne prinútili brankára Dominika Riešického, aby zakročil. A domáci hokejisti tým pádom získavajú útočné pásmo. Domáci tréner Robert Spišák poslal na hraciu plochu elitnú formáciu v zložení Hvila, Vartovník a Lukáš Novák. Takže tu už je Revaj. Vzdušná prihrávka na druhú stranu. Kde sa mu objavil Kolhufek. Chovan. Frič. Ten sa však nedokázal presadiť cez Hančaka a okrem toho tomu prišiel na pomoc ešte aj Vartovník. Chovan sa dokázal vyhnúť domácemu obrancovi. A je tu aj gól. Neprehľadná situácia v brankovisku domácich hráčov má za následok prvý puk v sieti Filipa Suráka. A do streleckej listiny sa zapisuje Michal Chovan. Tak nie, tak pardon, nakoniec bol to Pavel Kolhufek. Kolhufek, ktorý aj na dvakrát dostal puk do domácej bránky. Takže v čase 14:23 je tu vyrovnanie. A zariadil ho Pavel Kolhufek. Začíname teda odznova. Uvidíme, komu sa podarí potom dostať do vedenia. Možno aj teraz Košičanom. Frič mal tam dostatok voľného priestoru a bol pri svojom pokuse aj faulovaný, čo neušlo pozornosti hlavného rozhodcu Orolína. A budeme teda vidieť presilovú hru. A opäť si ju zahrajú košickí hráči. Ešte pekné gesto zo strany Štefana Fabiana. Ale na trestnú lavicu sa posadil Matúš Kolan. Taktiež rodák košického HC, ktorého čaká druhá sezóna v slovenskej hokejovej lige v drese Spišskej Novej Vsi. Košičania vyhrali v hádzovanie, môžu sa teda postaviť do toho tradičného presilovkového lichobežníka. Tvrdá strela Pavlina. Tá sa však ešte neujala. Chovan. Opäť Pavlin. Revaj. Pavlin. Pavlin naznačil strelu. Chovan. Medzi kruhmi číha Juraj Milý. Aj dostáva v tejto chvíli puk na hokejku. Ešte vystrelil a išiel do dorážky. Priestor tam musel čistiť Piačka.
ktorý odsunul košického útočníka, pretože najskôr prišiel zákrok Suraka, po ňom ešte dorážka. Ešte raz celá situácia, zakončenie Milého, ktorý ešte tam vrtal do brankára Suraka. To sa však nepáčilo Piačkovi a dal to hostujúcemu hráčovi najavo. Iba pol minútka zatiaľ uplynula z vylúčenia domáceho Matúša Chovana, ale Košičania už ukázali celkom dobrú príležitosť na to, aby sa mohli dostať prvýkrát v tomto stretnutí do vedenia. Revaj. Pavlin. Revaj. Pavlin. Pavlinov pokus. Zblokovaný. Ešte tam Milý zapracoval medzi kruhmi, ale nič z toho nebude, pretože Lukáš Bíla okamžite poslal puk až hostujúcemu brankárovi Riečickému. Pavlin. Veluš. Veluš prenecháva puk Baránkovi. Ten ho teraz vyváža smerom dopredu. Veluš. Velušová ľahká strela. Ale opäť zvihnutá pravica hlavného rozhodcu. A Spišťaci pôjdu do troch. V tejto chvíli je hra prerušená. Domáci sa dotkli puku za hru s vysokou hokejkou. Pôjde na trestnú lavicu. Domáci hráč. A vyzerá to tak, že to bude s číslom 43. Richard Rapáč. Je to tak. Takže v čase 16:10 uvidíme teda úvodnú dvojnásobnú početnú výhodu na strane Košíc, ktorá bude trvať 33 sekúnd. Na trestnej lavici je Chovan a teraz si k nemu prisadol aj Rapáč. Takže veľmi ťažká situácia pre domácich hráčov ubrániť dvojnásobné oslabenie. Pekná strela od Pavlina. Ta si však nenašla cestu na domácu bránku. Revaj. Revajov prienik až do útočného pásma. Na ľavej strane má Milého. Napravo bol Pavlin. Ten však si vybral prihrávku medzi kruhy. Tam ale bola veľmi dobre postavená obrana prvoligového účastníka. Chovan sa už medzi tým vrátil z trestnej lavice. Ostáva ešte aj na ľade. Pavlinová križná prihrávka na druhú stranu. Chovan to však nemal na strelu z prvej. Musel si teda spracovávať ten puk. Baránek. Dával to na Chovana. Tento chcel ešte celé dokončiť. Na žigu Pavlina to sa nepodarilo. Posledných 50 sekúnd z vylúčenia Rapáča. Pekný individuálny prienik Lhúvka, ktorý sa však nedokázal prepasírovať do šance. Ale tu na druhej strane teraz mohol so 17-kou Semaňák vysunúť dopredu Piačku, bol to však pridlhý puk. Gorenko. Zapracoval proti Velušovi. Opäť Gorenko má puk na okejke a dáva prihrávku, ktorú adresoval na Lukáša Nováka. V poslednej chvíli tam však ale obchal hokejku Robert Džugánal. Zabránil prejslomu puku na spiskonovovského hráča. Ale tu už je Fabian. Rapáč mu naskočil z trestnej lavice. Okamžite sa mu ukazoval, dostával puk do voľného priestoru, ktorý bol však veľmi prudký. Domáci útočník ho nestihol spracovať ani dokorčuľovať. Takže šancu sa nepodarilo založiť na strane domácich. Fabian. Fabian sa už pozeral smerom dopredu. Videl tam Lukáša Nováka. Puk mu ale nedokázal adresovať presne na hokejku. Milý. Milého zlá rozhorávka, všimol si to a zachytil to Damian Tyčinský, ale jeho prudký backhand. Prudká backhandová prihrávka na Nováka.
trošku spomalila. Ten Prienik s Píšiakou dopredu, Hančák si aj vypýtal tú prihrávku. Skúšal to strelou švihom od modrej čiary. Proti nemu dobre vystúpil Jokeľ. Ale tentokrát si zahrajú presilovku aj Spišiaci. A to 52 sekúnd pred uplynutím prvého dejstva. Ešte raz. Tyčinský si prebral ten puk. Chcel určite ukázať svoje šikovné ruky. Ale nevyhol sa. Ataku zo strany Mareka Baránka, ktorý už si sadol na trestnú lavicu. No aj ideálna príležitosť pre domácich hokejistov, aby sa dostali do vedenia a strelili tzv. Gól do šatne. Zároveň by aj oplatili ten presilovkový gól Košičanov, o ktorý sa postaral Klhúfek. Tyčinský. Vylov pokus. Puk už je ale na strane Spišiakov. Fabián, Tyčinský. Rapáč. Rapáčovi nevyšiel ten pokus o križnú prihrávku na voľného Hvílu, ktorý vyčkával na pravom krídle. Okrem toho bol aj úplne osamotený. Na druhej strane musel zasahovať Filip Surák po tvrdej strele. Pospíšila, dokázal ustať, aj keď to bol veľmi nepríjemný puk. Košičania teda mohli udrieť vo vlastnom oslabení. Ale v tomto okamihu sa skončila prvá tretina, ktorá nám priniesla dva góly. Najskôr otváral skóre domáci hráč Adam Matej. No a Košičania našli úspešnú odpoveď v presilovke, keď sa presadil po menšej skrumáži v brankovisku domáceho tímu úspešnou strelou, aj keď síce na dvakrát, ale predsa skoroval český útočník Pavel Klhúfek. Prvá tretina je teda minulosťou, no a nasleduje tradičná 18-minútová prestávka, po ktorej sa vám druhýkrát prihlásime zo štadióna v Spišskej Novej Vsi.
Môžeme si zatiaľ povedať, ako to vyzerá na ostatných štadiónoch. V tretej tretine Skalica prehráva s Novými Zámkami 1-7. Na konci druhej tretiny Michalovce prehrávajú s Popradom 0-1, Detva s Banskou Bystricou 1-2, Dubnica s Topolčanmi 0-1, Trenčín so Zvolenom 0-2, Martin vyhráva nad Liptovským Mikulášom 1-0. Golovo plodná tretina bola v Nitre, kde Nováci strelili 3 góly a 3 góly aj dostali od bratislavského Slovana, teda nerozhodný stav po prvej tretine, v Nitre je 3-3. No a tu sme svedkami zatiaľ taktiež nerozhodného skóre v pomere 1-1. Druhá tretina je teda rozbehnutá, Spišiaci môžu teda ešte vyskúšať pretaviť tú presilovku do vedúceho gólu, ale Piačková delovka bola síce tvrdá, mala potrebné parametre, ale nepresná. Faul Akťom ukazuje hlavný rozhodca košickému hráčovi s 18-kou Radek Dale, ktorý už mierí na lavicu Hambia. Len chvíľočku teda Košičania. Teda Košičanom už len pol minútka ostávala do toho, aby sa Baranek vrátil z trestnej lavice, lenže Dale si pri tejto situácii nedal pozor na ľavý lakeť a bol za to odmenený vylúčením na 2 minúty. Takže polminútová presilovka 5 proti 3. Skvelá príležitosť pre domácich hokejistov, aby sa mohli dostať do vedenia. Ešte tam nejaké debaty Martina Pospíšila s čiarovým arbitrom. Pospíšil versus Rapáč. Šťastená sa obrátila na stranu košického HC. Tyčinský sa zbavil Pospíšila, pritiahol puk do útočného pásma. Hvílov projektil. Dobrá strela. Ale dokázal na ňu vhodne reagovať a včas. Riečický. Hvíla. Fabian, opäť Hvíla. Medzi tým už naskočil do hry Baranek. Hvíla. Križná prihrávka na Tyčinského, z ktorej nič napokon nebolo. Hvíľa to neurobil práve najlepšie, pretože Pospíšil, prečítal jeho úmysel, na chvíľku sa dostal k puku. Hrozba pre domácich z toho ale nevznikla. Tyčinský mal to na dlhú hokejku. Vartovník. Má tam na ľade aj Piačku, ktorý už štartuje dopredu. Ale puk dostal na hokejku Lukáš Novák. V tejto fáze hry sa vôbec nedarí dostať sa s Pišiakom na čo najdlhší úsek do útočného pásma, aby mohli prekvapiť súpera, skorovať pri svojej presilovke. No okrem toho teraz aj prerušenie hry. Lukáš Novák takýmto spôsobom sa snažil dostať dopredu. Puk mu na chvíľočku unikol z hokejky, no a nasledoval tvrdý náraz od dôrazného Davida Ružičku. Domáci ostávajú v útočnom pásme. 10 sekúnd a je tu aj gól! Tak nakoniec ten pobyt Dale na trestnej lavici sa skrátil, nakoľko Spišská Nová Ves strieľa vedúci gól a postaral sa o neho staronová posila. Edmund Piačka
Takto perfektne napálil puk pod hornú žrtku. Košičania sa tam zabudli. No a ešte aj taký maličký bonus pri postrelení gólu predviedol tento rodák zo Zlatých Moraviec, ale odchovanec HK Nitra Edmund Piačka minulú sezónu začínal v Leviciach, no a potom pred play-off, ktoré sa neuskutočnilo celé, posilnil spisku Novú Ves, ktorej bude pôsobiť aj v najbližšom ročníku. Baranek bude skôr pri puku ako Ivanovák. Ten si ho ešte odstavil telom. Pavlin. Baranek. Alvo. Koki. Kokiho narážačka s Rapáčom. Prišla aj strela na Dominika Riečického, s ktorou zároveň bolo aj prerušenie hry. Tu je celá golová situácia na 2-1. V defenzíve Košica vytvorila veľká medzera, nikým nepovšimnutý ani nepokrytý Piačka si dokázal nakorčuľovať do voľného priestoru a nekompromisne poslal puk do horných poschodí Riečického brány. Rapáč má problémy presadiť sa proti Novotovi, ale je tam ešte aj Matej z domácej strany, ten teraz poslal prihrávku na modrú čiaru. Rapáč. Janiš iba na chvíľku sa dotkol puku v útočnom pásme. Fabián je pripravený brániť. A prišla aj strela z hostujúcich hokejok. Ale domáci brankár Surák bol pripravený. Piačka. Tabiho strela, ktorá bola ešte aj trošku podľa môjho názoru tečovaná braniacím Fričom. Takto si Tabi zobral puk na hokejku, smeroval do otvoreného priestoru a áno, tak napokon nebol to Frič, ale so šestkou Slova, ktorý dokázal ten puk trošku stečovať na vlastného brankára, ale ten nemal problémy ideálne zakročiť. Milý. Baranek. Baranek nemal dostatok rýchlosti na to, aby mohol sa celý presunúť do útočného pásma, tak aspoň volil nahádzanie na zadný mantinel. Hančák nedostal ten puk z obraného pásma. Ešte Košičania Jokeľ, ale už sa pri ňom objavil vartovník Pavlin. Pavlin vyskúšal strelu, aj tak urobil a teraz môže ísť do prečíslania. Traja proti dvom. Lenže Pavlin si veľmi dobre splnil tie obranné povinnosti, keď sa vracal naspäť a prekazil prácu s pukom.
pre Lukáša Vartovníka. Alvo neúspel svojim nahodením od modrej čiary. Košičania ten puk zblokovali, dostali ho až na polovicu súpera, ale tu je úplne osamotený. Už nie. Bol na chvíľočku osamotený Koki. Lenže toho v rozlete pribrzdilo aj prerušenie hry, pretože dostal sa do offsideovej pozície. Taktiež František Koki, veľká opora v Spišskej Novej Vsi. Skúsený 35-ročný útočník, ktorý má za sebou predovšetkým angažmány v prvej lige, či už v Trebišove, v Michalovciach chvíľočku pôsobil, v Prešove pôsobil, ale jeho kroky takmer za každým viedli národnú hrudu. A tak sa rozhodol pokračovať v kariére vo farbách domáceho klubu zo Spiša. Okrem toho sa bude aj vylúčovať. Opäť Spišiaci budú hrať v oslabení. Tentokrát nešlo o žiadny nedovolený zákrok, ale o technický priestupok. Pretože rozhodcovia si všimli 6 hráčov na ľadovej ploche. Trest si odsedí s 18-kou Martin Saluga. Ale my už sa venujme presilovej hre Košíc. Pekná strela Michala Chovana, puk mu servíroval Revaj. Pavlin. Pavlinová ďalšia rana. Ale opäť výborný Filip Surák. Martin Saluga, taktiež skúsený hokejista, odchovanec Spišskej Novej Vsi, ktorý sa minulý rok vrátil domov po pôsobeniach či už v Rumunsku alebo Maďarsku. No a určite aj Spišiaci chcú niečo vyťažiť z jeho skúseností. Pekná akcia, na ktorej konci bol Chovan. Surák dokázal zakročiť proti tejto strele. Košice sú vytlačené až k svojmu brankárovi. Rapáč veľmi dobre zabojoval o ten puk v útočnom pásme. Zbiera cenné sekundy pre svojich kolegov. Ale už puk si berie na hokejku, pospíšil, vyráža s ním dopredu. Je tam ešte aj Pavlin, ktorý sa teraz presunul z pozície obrancu na útočníka. Nie však nadlho. Chovan. Chovanová taká kostrbatá. Respektíve to vyhodenie puku nebolo práve najlepšie, ale slavilo úspech, dokázalo oslobodiť hostí spod tlaku, respektíve domácich spod tlaku. A ďalšie úspešné oslobodenie Spišiakov. Tak veľmi dobre zvládajú túto presilovku súpera. Beluš. Beluš si obhodil Korenka, ale Fabiana už nedokázal. Tá by mu ten puk preskočil hokejku. Nemohol tak smerovať do prípadnej šance. Saluga je už naspäť na ľadovej ploche, to znamená, že Košice nevyužili početnú výhodu. A pokračujeme teda za stavu 2-1 pre domácich. Saluga. Salugov veľmi slušný pokus. Puk prepadol cez lapačku Riečickému, ale do následnej dorážky sa už nedokázal dostať František Koki. V opačnom prípade by to určite skončilo gólom, pretože pred ním by už bola len časť opustenej brány. A v takom prípade by to nemalo predstavovať žiadny problém rozvoľniť sieť. Slovák trošku nevyzrel v tom súboji proti Ivanovi Novákovi. Hančákov pokus. Za krok Riečického. Opäť Hančák. Teraz trošku nepresnosti v hernom prejave Spišiakov.
Nedarí sa im prihrávať si presne na hokejku. Chvíľa. Podarilo sa mu to predĺžiť na vartovníka. Vartovník sa zbavil. Friča, Chvíľa. Sem má nejakú pokus. Zblokovaný braniacím Fričom. Ale bola tam signalizovaná vysoká hokejka. Teraz Spišiaci nemôžu hrať. Až teraz Lukáš Novák umožnil, aby sa neprerušila hra. Šťuchnúť Fričovi do puku. Môžeme teda pokračovať ďalej bez prerušenia. Matej to skúšal. Spoza brány. Chcel zaskočiť Riečického. A ďalšie chybné striedanie na strane Spišskej Novej Vsi. Čas 29:54. Opäť zbytočne ponúknutá presilová hra pre Košičanov. Keďže opäť si domáci nedali pozor na to, že striedali zle. Bolo tam o jedného muža navyše a to naše pravidlá nedovoľujú. No a tento raz Adam Matej, autor prvého gólu Spišskej Novej Vsi v tomto meraní síl. Keď sa dokázal presadiť po prihrávke Rapáča, otváral skóre na 1-0. Tak posedí si na trestnej lavici. Samozrejme, ak Košičania nebudú úspešní pri realizácii presilovky. Pavlin vyskúšal dobrú strelu. Prišiel tam dobrý zákrok aj brankára Suráka, od ktorého sa puk odrazil na hokejku jedného z domácich hráčov. Bol to Hančák, ktorý ho i hneď vyhodil preč. Milý ide do súboja proti nemu Semaňák. A ešte tam chlapci srdnato bojujú o puk. Košičania boli úspešnejší v tomto mikrosúboji. Pavlin. Chovan. Pavlinová strela po prihrávke Chovana bola privysoká. Spišiaci môžu to vyhodiť. Nepodarilo sa im to, pretože Chovan bol rýchlejšie pri puku. Ešte pokračuje tá útočná snaha. Presilovková aktivita košických hokejistov. Chovan prichádza na kruh. Prihrávka na Žigu Pavlina. Surák na chvíľočku nevedel, kde má puk. Teraz Košičania trošku pridávajú na obrátkach pri tej svojej presilovke. Ale napriek tomu, že mali vydarený úsek hry, Spišiaci sa dokázali oslobodiť. Medzi tým oba celky striedajú. Posielajú na ľad čerstvé sily. Klhúvkovo zakončenie. Surák na chvíľku nevedel, kde je ten puk. Tak teraz aj trošičku šťastia zahralo s domácimi hráčmi. Džugan. Puk sa snažil prepustiť Beluš za svoje korčule na Klhúvka. Trošku oneskorene, ale predsa sa to podarilo. Baránek. Beluš. Baránek už je pripravený na strelu. Musí mu však Beluš poslať puk tento raz. Vypálil. Suraka ale neohrozil. Košičania pokračujú v útočnej práci. Baránek. Klhúvková križná prihrávka na Beluša. Beluš to dával pred branku. Ešte jeden pokus Beluša, ktorý nebol úspešný. Opäť spletitá situácia v brankovisku domácich hokejistov. Ale zároveň sa už aj skončila presilová hra HC Košice, pretože Matej je už naspäť na ľadovej ploche. Ešte raz. Dôrazná robota od Davida Ružičku. Bol tam ešte aj Beluš. Bol tam z druhej strany pripravený aj Džugan dorážať. Puk sa k nemu však nedostal. Domáci hráči si dokázali s touto situáciou poradiť. Ďalšia nepríjemná strela, ktorá len opečiatkovala plexisklo za bránou. Tyčinský sa veľmi dobre predral cez štvoricu hokejistov. Krásne sa zbavil Dela, výborná zadovka na Rapáča. Rapáč nemohol lepšie zakončiť, pretože bola to síce veľmi pekná a rýchla akcia, ale nedostatok priestoru na lepšie zakončenie pre domáceho hráča. A znovu sa bude vylučovať
Druhýkrát v stretnutí to vyšlo na Kanaďana Stevieho Alva. Za podrazenie mierí na trestnú lavicu. 7 minút a 25 sekúnd pred koncom druhej tretiny. Každopádne treba povedať, že druhá tretina priniesla jeden gól na strane Spišiakov, zároveň aj trošku takéto oživenie, čo sa týka hry. Bolo sa na čo celkom aj pozerať. A zároveň sa hrá aj východniarské derby. Takže takéto zápasy by si zaslúžili kvalitnú úroveň po celých 60 minút. Uvidíme, že či nám to aktéri aj takto pripravia. Hančák elegantne odstavil od puku o hlavu nižšieho a o pár kilo ľahšieho Juraja Milého. Ten jeho atak ustal. Pavlin teraz nevie, komu by prihral. Až teraz sa mu ukázal Chovan, ktorý už naberá rýchlosť po ľavej strane. Preletel tam cez jedného z domácich hráčov. Ale nebol to žiadny faul. Bol to s 22-kou Hovila, ktorý sa postavil do cesty košickému snajperovi. Mudrák. Ale Spišiaci sa oslobodzujú aj za potlesku tribún. Nedovoľujú súperovi čo najviac sa usadiť v útočnom pásme. Beluš. Beluš zachraňoval situáciu. Pavlinovi ten puk ušiel a okrem toho tam operoval aj jeden z domácich hráčov. Baránek. Jeho prihrávka na modrú čiaru. Tam vyčkával Revaj, ktorý ju to poslal po zadnú mantinely. Baránek. Revaj. Revaj adresoval ten puk medzi kruhy. Tam číhal Pavel Kulhufek, ale obranu povinnosť si splnil domáci Chovan. Ešte 10 sekúnd. Bude trvať košická presilovka, z ktorej ani tento raz nič nebude. Ktorá sa aj v tomto okamihu skončila. Napriek tomu Džugan ešte ostal pri puku, dostal ho do útočného pásma. Baránková strela. Surak zasahovať nemusel. Baránek. Vartovník. Revaj. Dale. So 14-kou je tam Krasničan, ale na ňom je okamžite nalepený Vartovník. Je Lukáš Novák, Hančák. A už s trojkou Frič. Naberá rýchlosť. Uvoľnil sa po ľavom krídle. Vyhol sa ešte aj Kokimu. Ale táto strela nevyšla Pavlinovi podľa predstav. Frič. Zákrok Suráka. Dale. A tento raz šestica korčuliarov na strane Košíc. 3 minúty a 50 sekúnd pred koncom druhej tretiny. Domáca lavička ešte tak provokatívne zatlieskala súperovi a dala mu najavo, že aj v ich radoch môže nastať takýto omyl. Ale v čase 36-10 je tu dobrá príležitosť pre
hokejistov z Spiske Novej Vsi, aby dokázali súperovi odskočiť na rozdiel dvoch gólov. Najprv bolo ale dôležité vyhrať v hadzovanie. Takže teraz sa to ešte Spišiakom nepodarí. A okrem toho musia sa vrátiť dozadu. Rapáč. Tyčinský. Krížna prihrávka na Rapáča. Fabián. Hvílová strela. Dobrý zákrok Riečického. Puk smeroval na ochranu sieť, nakoniec sa ho jej nedotkol. Bola to len hrana plexiskla. Takže Spišiaci môžu pokračovať v útočnej aktivite. Ktorá sa v tejto chvíli skončila. Musí teda prísť nový začiatok. Od domácich hokejistov Fabián. Fabián to teraz urobil veľmi zle. Nepresne prihrával. Zapäti to jeho spoluhráči dokázali napraviť. Lukáš Novák. Novák sa trošku pohral s braniacím Jokeľom. Ten mu ale zobral puk, ale za branou ho zachytil Martovník. Hančák. To bol Piačka. Hančák. Piačková rana. Podobným spôsobom sa prezentoval pri tom vedúcom gole. Vtedy mal však oveľa viac voľného priestoru pred sebou. Preto to zakončenie bolo aj o niečo ľahšie ako v tomto prípade. Hančák. Vartovník. Vartovník iba tečoval ten nahadzovaný puk. Piačková. Viac menej prihrávka, ktorá bola zablokovaná a následne tečovaná pred Dominika Riečického. Z domácich hráčov tam však nebol nikto na to, aby sa pokúsil dorážať. Koky. Znovu Koky. Ale už Kolhúfek. Šikovná strela od Ivana Nováka. Koky. Polminútový úsek hry jednoznačne v režii domácich hráčov, ktorí teraz aj možno pod vplyvom takého rastúceho tlaku prinútili k tomu, aby Dominik Riečický prerušil hru. 63 sekúnd pred druhou sirénou. Spiska Nová Ves stále vyhráva rozdielom jedného gólu nad Košicami v pomere 2-1. Druhá formácia s verencom trénera Roberta Spišáka ostáva na ľadovej ploche. Chovan. Tam už je našľapnutý Révaj. Ale adresoval nepresnú prihrávku. Baránek. Chovan. Opäť Baránek. Na pravej strane je voľný Pavlin. V tejto chvíli dostal puk na čepeľ. Baránek. Chovan. Révaj priťukol puk Baránkovi. Chovan. Ale už Matej. Vyhadzoval ten puk do stredného pásma, aby zbytočne nezapričinil zakázané uvoľnenie a zisk pásma pre hostujúcich hráčov. No a druhá tretina nám pomaličky speje do finále. Koniec. Druhá tretina sa stáva minulosťou. Košičania v nej inkasovali jeden gól, na druhej strane Filip Surák nedostal žiadny. No a pripomeniem, že do vedenia dostal domácich hokejistov so 64 Edmund Piačka, ktorý využil voľný priestor medzi kruhmi a nekompromisne poslal puk pod hornú žrtku. Takže zatiaľ prvoligový zástupca vyhráva nad 18-násobným šampiónom Slovenska 2-1.
No a po 18-minútovej prestávke sa po tretíkrát prihlásime zo štadióna v Spiske Novej Vsi. O malú chvíľu sa nám začne tretina tretina súboja medzi Spiskou Novou Vsou a Košicami. Prvoligoví hokejisti Spiske Novej Vsi vyhrávajú po 40 minútach nad košickým súperom v pomere 2-1. Medzi tým už poznáme ale aj dva konečné výsledky dnešného hracieho dňa. Skalica vysoko podľahla doma Novým zámkom 2-9. No a pred malou chvíľočkou sa skončil aj duel Michalovce s Popradom. Michalovčania nevstrelili ani gól. Poprad dvakrát skoroval a po výhre 2-0 si pripísal do tabuľky prvé tri body v Tipsport Kaufland Cup. Hovan. Revaj mu priťukol, naspäť puk. Opäť Michal Hovan. Pekne sa predieral smerom k domácemu brankárovi Surákovi, ale potom ideálne zasiahol Semaňák. Frič. Friča okamžite začal blokovať Rapáč. Táto práca sa vydarila v prospech domácich. Ešte Frič sa pokúšal opätovne presadiť sa, respektíve prebojovať sa do finálnej fázy. Nedovolil mu to Hovan. Tento raz Rapáč zblokoval strelecký pokus Ružičku. Mudrák, Ružička. Fabian si nedal pozor na svoju hokejku. Napriek tomu ani jeden z dvojice hlavných rozhodcov nebude avizovať vylúčenie domáceho obrancu. A krátko na to sme videli zákrok Filipa Suráka. Petrek ešte tam dával pozor pred domácim brankárom, aby mu tam nezasahoval do výstroja Martin Beluš. Minútka 17 sekúnd uplynula od začiatku tretej časti hry. Košičania sú teda v nevýhodnej pozícii, nakoľko doťahujú jednogólové manko. Ale teraz sa im otvára cesta na to, aby sa opäť mohli vrátiť k domácej bránke, pretože Spišiaci si pri prechode do útočného pásma absolútne nerozumeli, čo malo za následok zakázané uvoľnenie. Dale. Zozadu atakuje Taby. Piačka. Na ľade ostáva ležať Gabriel Olejník, držiac sa za tvár. Hrá len naďalej pokračuje. Piačka tam operuje okolo košického brankára. Stále Edmund Piačka. Slovák sa mu snažil zobrať puk z hokejky. Korenko. Dobrá strela od modrej čiary. Ale Olejník stále leží na ľadovej ploche. Tu je trošku detailnejší záber. Už je pri ňom hostujúci Beluž aj jeho spoluhráč Petrek. Lukáš Vartovník pravdepodobne očakáva vysvetlenie nepovšimnutia tejto situácie zo strany hlavných rozhodcov a role objasňovača sa zhostil hlavný arbiter Vladimír Snášel. Teraz sa rysuje prečíslenie na druhej strane. Revaj na druhej po ľavom krídle mu tam nabiehal Jokeľ. Nakoniec to skroskotalo na zlej prihrávke. Filip Surák mohol ostať pokojný, nakoľko zasahovať nemusel. Hovan. Pavlin. Revaj sa elegantne vyhol v stretu s robustným Salugom. Ale tu už je Ivan Novák. Spoločne s centrom Kokim mieril dopredu. Nie však na dlho. Už Košičania.
A je tu aj gól. Tak priznám sa, že dosť nečakaná strela, ktorá nakoniec zapričinila vyrovnanie na 2-2. Jej autorom bol Michal Chovan s číslom 19. Ťažko bolo z tohto pohľadu čitateľné, že či tá strela bude smerovaná na bránu alebo vedľa nej, prípadne na zadný mantinel. V každom prípade Michal Chovan možno aj sám seba prekvapil, že mu to takto perfektne zapadlo do brány. A brankár Surak bol už absolútne bezmocný proti tomuto zakončeniu košického hráča, ktorý posilnil Oceliarov pred začiatkom uplynulej sezóny a nakoniec aj odolal Vábeniu, či už Michaloviec alebo Popradu, kde ho lanarili bývalí spoluhráči Marcel Hanšák s Davidom Skokanom. No Michal Chovan sa nakoniec rozhodol, že sa neotočí Košičanom v ťažkej situácii chrbtom a nakoniec mal by patriť medzi jedného z tých najskúsenejších hráčov v aktuálnom týme. Alvo. Ale tu už je Novota. Dlhufek. Strelec prvého gólu Košíc v tomto zápase. Milý. Na druhej strane sa mu ukazoval Dlhufek. Aj mohol dostať prihrávku. Prešovský odchovanec mu však puk neserviroval na hokejku. Rapáč. Rapáč upokojuje situáciu. Počká si, kým sa mu ukážu jeho spoluhráči do lepších pozícií. Korenko. Korenko to trošku podcenil, ten puk. Priestor sa tak otvára pre hostí. Pospíšil. Pospíšilová prihrávka na modrú čiaru. Nahodenie od skúseného Slováka. Pospíšil. A opäť Slovák má dostatok priestoru na strelu. Aj tak urobil. Veľmi dobre však zasiahol Filip Surak proti tejto strele. Puk je už na strane košických hokejistov. Dale. Dielová vzdušná prihrávka, neúspešná. A k puku sa pohodlne dostáva Daniel Hančák. Dale. Pospíšil. Pospíšil to, zahral trošku riskantne. V priestore medzi vlastnými kruhmi. Tentoraz aj brankár Surák išiel trošku laxne do tohto súboja. Proti Jenišovi. Beluš. Beluš sa dostal spoza brány ešte na znak šance Košičanov. Puk z backendovej pozície posielal na bránku. Martin Pospíšil. Golového zápisu sa však nedočkal. Atakuje ho Olejník. Ešte proti nemu sa to zapracovať Semaňák. Svojím pohybom trošku zmiatol hosti, čo sa podpísalo za stratu útočného pásma. Ale je tu ďalšie zakázané uvoľnenie a aktéri sa presťahujú do obraného pásma z Spišskej Novej Vsi. Žiga Pavlin. Režia nám ho ponúka. Skúsený slovinský obranca, ktorý posilnil Oceliarov v priebehu minulej sezóny. Taktiež nad jeho ďalším pôsobením v Metropole Východu vysel otáznik. Trénera manažer Jan Šťastný napokon ho presvedčil. A neskrýval aj veľkú radosť z jeho druhého angažovania v košickom týme.
Bude sa však vylúčovať, pretože Lukáš Novák inkasoval úder hokejkov do tváre. Previnil sa voči pravidlám. Český útočník Pavel Kolhúfek. Tu je ešte raz tá snaha. Aj sa dostával už do šance domáci útočník. Tak nakoniec ramenom zasiahol Kolhúfek protihráča. Nič to však nemení na fakte, že Spiskanova Ves dostáva výhodu presilovej hry. Ostáva už len na nej, či ju dokáže premeniť do tretice na vedúci gól, pretože Spisiaci dnes už dvakrát viedli 1-0 aj 2-1. Hvila. Hvila mal však problémy proti košickým hráčom. Ešte medzi tým prišla aj nebezpečná strela, ktorá sa nevmestila do brány. Ešte jeden pokus, výborná reakcia Suráka. Ten puk teraz nepríjemne poskakoval medzi kruhmi. Zakončoval Jeniš. Tyčinský. Tyčinský sa ideálne zbavil dvoch protihráčov. Dokázal to, že Spišiaci sa mohli usadiť v útočnom pásme. Hvila. Tyčinský sa ukazoval na kruhu voľnému Rapáčovi, ale je však z toho menšie prečíslenie. Fričová strela. Trošku dezorientovaný Surák. Dnes už asi po tretíkrát chvíľku netušil, kde má puk. Nakoniec ho mal medzi betónmi a rozhodcovia stihli včas prerušiť hru, aby nedošlo k zbytočným dorážkam od hostujúcich hokejistov. O chvíľku sa nám skončí 47. minúta dnešného stretnutia v Metropole Spiša. Aktuálny stav Spišská Nová Ves HC Košice 2-2. Avšak domáci hráči ešte pokračujú v presilovkovej snahe. To sa im zatiaľ však nedarí realizovať podľa predstav. Surák. Počkal si na príchod Piačku, ten trošku riskantne vracal ten puk do nebezpečných priestorov pred bránou. Hančák. Vartovník si výborne ten puk spracoval nohou, aj keď nepodarilo sa mu ho skrotiť na čepeli. Z tej jeho práce ešte môže niečo vyťažiť Piačka, ktorý mu teraz puk vracia. Vartovník. Lukáš Novák prišiel bližšie k bránke, vyskúšal strelu. Tu však zablokoval so 17-kou Jeniš. Presilovkový tlak domácich hráčov sa začína trošku stupňovať. V tejto chvíli je už po presilovke. Kolhúfek naspäť na ľadovej ploche. A teraz je aj pri puku. Na ľavej strane sa mu už ukazuje Jeniš. V tejto chvíli dostáva prihrávku, vyskúšal strelu, ale výborne zasiahol brankár Surák. Ktorý teraz podržal svoj tím veľmi dobrým zákrokom. Jokeľ. Nepodarilo sa mu upratať puk do odkrytej časti domácej bránky. Okamžite sa na neho natlačil Hančák. Ale už domáci. Tá by sa rozhodol pustiť do individuálnej akcie, ktorá však nemala dlhé trvanie. Chovan. Chovanová prihrávka na Revaja. Výborný reflexný zákrok domáceho brankára Suráka, ktorý je ešte mierne otrasený, ale bude môcť pokračovať v hre. Už je na nohách a pripravený čeliť možno prípadným ďalším strelám alebo streleckým pokusom košických hokejistov. V tejto chvíli to však ešte nebude. Revaj. Teraz ho domáceho brankára zamestnal tvrdou strelou. Hostujúci obranca Dávid Ružička. Pekný reflexný zákrok z opakovaného záznamu, ktorým sa prezentoval Filip Surák v bránke Spišskej Novej Vsi. A vlastne aj tento zákrok bol z kategórie dôležitý, pretože Spišiaci už nevyhrávajú. Je to zatiaľ nerozhodný stav 2-2, 10 minút a 53 sekúnd pred uplynutím tretej časti hry.
Lhufek tam zvádza celkom dobrý súboj so skúseným Fabiánom. Domáci obranca však ale ťahol za kratší koniec. Spíšiaci sa aj napriek tomu dokázali prebojovať do útočného pásma. Matej. Pekná akcia hostujúcich hráčov a je tu aj nakoniec gól. Už sa zdalo, že ten puk sa podarí upratať s Piskonovovským obrancom. To sa však nepodarilo a Juraj Milý preukázal dôraz v predbránkovom priestore, ktorý sa v konečnom dôsledku podpisuje pod vedúci gól Košíc, ktoré prvýkrát v tomto zápase vyhrávajú. Tu je autor úspešného gólu, respektíve úspešný strelec Juraj Milý. Opäť domáci pikali na takú menšiu trmovurmu. Tam ešte vartovník sa snažil všemožne zabrániť tomu puku, aby prešiel za brankovú čiaru, ale akákoľvek snaha z jeho strany bola márna. Nakoniec aj pomer striel hovorí jasne v prospech Košičanov. Na streli je to 18 versus 37. 3 góly dokázali vsietiť zverenci trenerského dua Jan Šťastný a Marcel Šimurda. A možno sa im podarí zaknihovať aj štvrtý. Nebudeme však predbiehať, necháme sa prekvapiť, čo sa ešte odohrá medzi mantinelmi z Piskonovského zimného štadióna. Strieľaná prihrávka do tandemu pre chvíľu nebola úspešná. Vysielal ju Lukáš Novák. Tu už je Beluš. Beluš si veľmi ľahko poradil v tomto súboji s Osemaniakom, ale bolo to zároveň nedovolené z jeho strany. A tak prichádza prirodzená reakcia hlavného rozhodcu Tomáša Orolina, ktorý posiela košického útočníka na trestnú lavicu na 2 minúty. Verdikt je teda jasný, podrazenie. Takže Košičania majú teraz čo robiť, aby sa dokázali ubrániť a nedovolili súperovi vyrovnať skóre na 3-3, aj keď Spišiaci dnes už predviedli jednu presilovku, ktorá sa skončila gólom a dosiahol ho Adam Matej. Fabián ustál, tvrdý atak protihráča. Hvila. Hvilová prihrávka. Fabiánov pokus o strelu. Nebola to priama strela, ktorá by mohla narobiť problémy Dominikovi Riečickému. V bránke HC Košice. 9 minút do konca tretej tretiny. Presilovka v plnom prúde. Avšak Spišiaci už takmer minútu z nej stratili. Nedokázali sa dostať do útočného pásma. Matuškovan možno niečo vymyslí v prospech svojho týmu. Hančák, jeho pekná prihrávka do tandemu na ľavé krídlo pre Lukáša Nováka. Už je tam Edmund Piačka, ktorý teraz operuje s pukom na palici. Hančáková prihrávka na druhú stranu, opäť Piačkovi. Spíšiaci si to teraz rozhadzujú, ale Ružička veľmi dobre prečítal domáci úmysel. A na základe toho sa podarilo Košičanom aspoň na chvíľku vydýchnuť si ešte posledných 30 sekúnd z vylúčenia hostujúceho Beluša. Takýmto štýlom pravdepodobne sa Spišiakom ani nepodarí zariadiť vyrovnanie. Treba naozaj priznať, že táto presilová hra im absolútne nevychádza. Ako keby ich neposlúchal puk, zdobí ich hru nepresnosť, ktorá ich aj brzdí. Snahe vyrovnať, no a tentokrát sme mali aj možnosť vidieť neúspešný strelecký pokus, ktorý bol vytečovaný až na ochranu sieť. A rovnako tak už aj sa skončila presilová hra z Piskenovej vsi. Takže táto početná výhoda nám ďalšiu zmenu skore nepriniesla. Stále platí, že Košičania vyhrávajú
na štadióne v Spiske Novej Vsi 2-3, a to 7 minút a 40 sekúnd pred koncom. Ešte krátka porada košických hokejistov pred nasledujúcim hádzovaním. Po pravej ruke brankára Riečického. Jokeľ, jeho prihrávka na Pavlina prišla o niečo neskôr, ako pôvodne mala. Baránek. Baránkov strieľaný puk do priestoru pred brankou. Tam ešte bol pripravený na tečovanie Revaj. Opäť Revaj. Revajová prihrávka, pekná strela v podaní Michala Chovana a ešte lepší zákrok ľavým betónom od domáceho brankára Suráka. Alvo. Koky. Stále František Koky. Za takýmto nahodením sa snažil priviesť domácich hráčov do útočného pásma, ale medzi tým zaznel hvist hlavného rozhodcu Snášela, ktorý si tam všimol, že ten atak na Kokyho pri jeho prieniku nebol v súlade s pravidlami a došlo tam k nedovolenému braneniu zo strany jedného z košických hráčov. Pravdepodobne áno. 11. Oliver Jokeľ. Tento verdikt sa mu síce nepáči, ale musí sa s ním zmieriť. No a tak máme tu teda repete. Spiska Nová Ves dostáva šancu na reparát. Predošla presilovka, ostala nevyužitá. Stav 2-3. Na tabuli svieti 54. minúta. Čo znamená, že čas sa teda pomaličky kráti. A hrá momentálne v neprospech prvoligového zástupcu. Bartovník. Novák už nedokázal jeho prácu preniesť až do útočného pásma. Spíšiaci musia teda zacúvať k vlastnému brankárovi a opätovne sa pokúsia o rozvinutie novej útočnej akcie. Lenže opäť len spôsobom nahodeným pukom. Ani táto cesta neviedla k tomu, aby sa Spíšiaci pokúsili vyprodukovať nejakú účinnú akciu, ktorá by možno veštila tretí vyrovnávajúci gól. Aj napriek tomu, že dneska už dvakrát viedli. Podobne ako to bolo aj v útorkovom zápase proti Michalovciam. Keď im výhra ušla tesne v závere. A tento raz zazvonila žrtka po strele Štefana Fabiana z ľavého kruhu. Tak teraz aj poriadna dávka šťastia stala pri hostujúcom brankárovi Riečickom. Ešte môžu domáci pokračovať v útočnom tlaku. Fabian. Dostáva puk na oz ihriska, nebude to strela. Volil prihrávku na pravý kruh, kde číhal Lukáš Novák. Ešte séria dorážok z domácej strany. Fabian zachytil útočné pásmo. Ten záver presilovky je jasne v režii domácich hokejistov. Novák pripravený na pravom kruhu. Prihrávku však od chvíľu nedostal. Tento raz dostáva Fabian, ktorý ospočiatkoval žrtku pri predošlom pokuse. Ešte mal príležitosť na hokejke Lukáš Novák, ani v tomto prípade to nebol gól. Ešte Lukáš Hvíla. Fabian Hvíla. Za bránou pripravený Rapáč. Tentokrát dostal puk na hokejku. Ešte zakončenie. Piačku z bezprostrednej blízkosti. Ale už do hry naskakuje vylúčený Oliver Jokeľ. Tak veľká škoda, čo sa týka týchto šancí pre domácich hokejistov, pretože naozaj mali veľmi dobre rozohratú túto presilovkovú partiu. Dokázali z tohto menšieho tlaku vyprodukovať len strelu, ktorá bola zastavená konštrukciou Riečického Svetine. Fabian sa tak nezapísal do streleckej listiny a nezapríčinil to, aby sme opäť začínali odznova v tomto dueli. Je to naozaj veľká škoda pre domácich hokejistov, pretože aj napriek tomu, že stratili dovedenie, tak vzhľadom na herný prejav by si zaslúžili bodovať. Každopádne netreba ešte házať flintu do žita, pretože ostáva do konca tretiny. Ostávajú záverečné 4 minúty. V hokeji je to ideálny časový priestor na to, aby sa ešte tým, ktorý prehráva, dokázal nejakým spôsobom popasovať o ten vytúžený gól. Uvidíme, či Spišiaci sa dokážu s týmto vysporiadať.
Ostávajú v útočnom pásme, ale puk má na hokejke Paulin. To pre domácich neznamená nič dobré. Tyčinský. O tomto hráčovi som už dnes rozprával, že je to naozaj skúsený, respektíve talentovaný hráč, 20-ročný odchovanec krynického hokeja, ktorý už sa objavil na Spiši v závere nedokončenej sezóny 2019-20. A okamžite všetkých prítomných ohúril svojim herným prejavom a svojimi zručnosťami či schopnosťami. A treba povedať, že to niekoľkokrát dokázal aj v dnešnom stretnutí. Surak vykorčuľoval z brány, aby trošku pomohol potlačiť tú hru svojho tímu. 2 minútky a 55 sekúnd do konca, stále je to 2-3. Košice si teda držia to jednogólové vedenie. Pospíšil. Nebola to nejaká výrazná prihrávka, ale nakoniec našla si svojho adresáta, ktorým bol Havrila. Chovan. Chovan sa poľahky dostáva cez košických hráčov. Až takmer pred brankára Riečického. V poslednej chvíli mu puk zobral z hokejky Mudrák. Fabián. Havrila. Okamžite obsadený bol mladúčkým Mudrákom. Táto dvojica zohrala aj menší súboj pri mantineli. Všetko je však v poriadku. Vylúčovať sa nebude. Tu je už našliepnutý. Pospíšil jeho zadovka na Revaja, ktorý to posunul na Martina Beluša a prišlo zakončenie tohto rodáka zo Spišskej Novej Vsi, ale Filip Surák bol pripravený reagovať na tento puk. Na druhej strane Koki a jeho strela bola zblokovaná vlastným spoluhráčom. A už na druhej strane Juraj Milý, tak teraz sa nám hra prelieva zo strany na stranu. Pre divákov je to však dobré. Zápas pomaličky chýli ku svojmu koncu. Minúta a 38 sekúnd. Košičania sú nasťahovaní v útočnom pásme zásluhou Jokeľa. Jokeľ a nakoniec aj strieľa gólovú poistku. Takže viac menej je o víťazovi tohto zápasu už rozhodnuté. Oliver Jokeľ je tým hráčom, ktorý dokázal aj po štvrtýkrát prestreliť brankára domácich Filipa Suráka. Tu je ten moment, kedy Jokeľ vyšiel spoza brány, hľadal niekoho na prihrávku, ale nakoniec zvolil zakončenie cez Tyčinského, ktorý možno aj šťastí zakrýval výhľad svojmu brankárovi a tým pádom nedokázal lepšie reagovať na túto strelu. Ale už je to rozdielom dvoch gólov. No a Spišiaci sa rozhodne nevzdávajú, aj keď prehrávajú rozdielom dvoch gólov. Teraz si hlavný tréner Robert Spišák vyžiadal oddychový čas. Tak uvidíme, či sa podarí streliť kontaktný gól, prípadne ešte dospieť k tomu, aby Spišiaci mohli vyskúšať hru v šestici. Možno sa to stane aj teraz, ťažko povedať. Vyzerá to zatiaľ tak, že Filip Surák je pripravený vrátiť sa do svojej brány. Uvidíme domácu lavičku a trénera Roberta Spišáka, ktorý rozdáva pokyny svojim zverencom. Na druhej strane takisto aj Jan Šťastný s tabuľkou v ruke, aj fixkou. Určite bude chcieť za každú cenu, aby Košičania sa dokázali úspešne rehabilitovať po tej útorkovej prehre v Poprade 4-3 po predĺžení. Tento raz to vyzerá, že môžu pokojne pomýšľať už na 3 body. Budú to pre nich 3 body v skupine C. Tip Sport Kaufland Cup. Fabián. Hančák. Novák. Filip Surák na teraz zostáva v bránke. Jedným očkom však už pozerá na striedačku Spišiakov. Čaká na prípadný signál. Už sa aj pýta von z brány, ešte zatiaľ ho tréner Robert Spišák necháva. Nakoniec ešte aj musí v nej byť, pretože musel čeliť streleckému pokusu Beluša. Rapač tvrdo zabojoval v rohu mantinelu proti Pospíšilovi. Ten ho však dokázal odtlačiť od puku. Košičania získavajú potrebné sekundy na to, aby v čo najmenšej miere umožnili domácim hokejistom ohrozovať ich brankára Riečického. Ale pravdepodobne to už vyzerá tak, že Košičania si ustrážia tento dvojgólový náskok. Spišiaci sú stále ďaleko od
hostujúceho brankára. Hvíla. Hvíla sa prediera po pravom krídle. Filip Surak už mierí. Na striedačku naskočil šiestý hráč Damian Tyčinský, ktorý sa už nasťahoval do pásma. Pokus od modrej čiary. Vyrazený brankárom Riečickým. Záverečných 15 sekúnd. Ešte Lukáš Novák. Tá Nováková prihrávka na vartovníka bola príliš prudká. Ešte. Novák. Strela chovaná švihom od modrej čiary. Čas je zastavený. 4 sekundy zostávajú do konca tretej tretiny a už aj do konca zápasu, pretože v tomto okamihu je jasné, že Spiske Novej Vsi sa nepodarí odvrátiť dvojgólové manko v priebehu 4 sekúnd. Takže opäť domáce prostredie prvoligovým hráčom v tomto dueli neprialo, rovnako ako v utorok. Stratili dvojgólové vedenie z 2-0. Dokázali alebo umožnili súperovi z Košic vyrovnať na 2-2. No a v tomto okamihu sa skončilo dnešné meranie síl druhého kola Tipsport Kaufland Cup medzi hráčmi HK Spišská Nová Ves a HC Košice po výsledku 2-4. Takže domácim hokejistom, aj keď dvakrát viedli v zápase, sa nepodarilo nakoniec pokoriť vyzretejšieho a skúsenejšieho súpera. Hostia napokon ukázali svoju silu v tých kľúčových fázach zápasu a upokojujúci alebo respektíve gólovú poistku zaknihoval Oliver Jokeľ necelé 2 minúty pred koncom tretej tretiny. Teraz nasleduje minútová prestávka a ešte doplnkové nájazdy, ktoré v útorok v Spiske Novej Vsi neprinesli rozuzlenie, pretože na jednej aj druhej strane sa dokázali presadiť hráči a tak sa to skončilo nerozhodne aj pri nájazdovej lotérii 1-1. Uvidíme, ako v tomto prípade to skončí. No a začínať by mali hokejisti z Spiske Novej Vsi. Aj sa tak deje. Dominik Riečický smeruje do brány. No a na prvý samostatný nájazd je už pripravený nitriansky odchovanec Edmund Piačka a strelec druhého gólu, ktorý dával v druhej tretine na 2-1. Piačka versus Riečický. Piačka si pekne rozhyboval brankára Riečického. Snažil sa mu to zakončiť okolo ľavého betónu, ale nepodarilo sa mu to nakoniec. Takže prvý neúspešný exekútor tohto trestného strieľania. Domáci trenér Robert Spišák zvolil zmenu. Do brány sa postaví náhradník Matej Šimo. Takže najazdová lotéria pravdepodobne bez Filipa Suraka. Proti nemu už vykorčuľoval David Ružička takýmto projektilom. Mu nedal absolútne žiadnu šancu na zákrok. Ešte raz David Ružička, jeho práca s pukom. A nekompromisná strela do pravého horného rohu. Šimo nemal absolútne žiadny nárok na to, aby dokázal úspešne reagovať. František Koky môže vyrovnať. Myslel to dobre, tento skúsený odchovanec Spiske Novej Vsi, ale napokon sa mu nepodarilo po vymiešaní Riečického ideálne zasunúť ten puk do jeho brány. Na druhej strane Michal Chovan. Michal Chovan vychádza na ľavý kruh. Medzi kruhmi sa zastavil, ale fantasticky Matej Šimo ho vychytal pravým betónom. Ešte si aj pri tej mini zrážke vyslúžil pochvalu od samotného autora tohto nájazdu. Ešte raz Michal Chovan. Pekne na to išiel, ale výborný zákrok pravým betónom domáceho brankára. Bol úspešnejší Taby. Taby ho prehodenie puku z forehandovej na backhandovú pozíciu zmenu skore neprinieslo. Martin Révaj, niekdejší talent slovenského hokeja.
a držiteľ bronzovej medaily z majstrovstiev sveta do 20 rokov z roku 2015. Ale Matej Šimo mu nesadol na lep. Martin Revaj je teda ďalším neúspešným exekútorom v týchto samostatných nájazdoch. Adam Matej, ten otváral strelecký účet tohto stretnutia, keď sa v presilovke presadil po nezišnej prihrávke Richarda Rapáča. Matej sa to snažil zakončiť medzi betóny. Golmana Riečického, ten si však tento priestor postrážil. Aj keď musel zasahovať na dvakrát. Martin Beluš. Domáci odchovanec, ktorý Spišskú Novú Ves pozná dokonale. Nie ešte pôsobil v roku 2011-12 v prvej lige. A krásne teraz zakončil Martin Beluš. Urobil perfektnú sťahovačku do backendu a puk nasmeroval pod hornú konštrukciu brány Mateja Šima. Pekne si to potiahol do ľavej strany. Zakončil, aj keď sa zdalo, že ten puk asi ostane zaseknutý pod sieťkou. Nakoniec sa tak nestalo. Olejník. Olejníková snaha zastavená hokejkou Riečického. Nájazdy teda pokračujú ďalej. Patrik Frič. Košický mladík, ktorý zažil premiéru v utorok na ľade Popradu. Nebol úspešný. Hoci mu puk pri tom prvotnom zakončení trošku ušiel z hokejky. No a je tu koniec zápasu. Ešte raz tá príležitosť Friča. A dobrý zákrok Mateja Šima. No a stretnutie sa nám v tejto chvíli skončilo. Košice vyhrali v Spišskej Novej Vsi 4-2 a dokázali ešte aj triumfovať 2-0 v doplnkových samostatných nájazdoch. Takže Spišská Nová Ves si pripisuje druhú prehru. Táto prehra však nepriniesla bod ako v útorkovom vystúpení proti michalovským hokejistom. Tento raz nemajú žiadny bodík z tohto zápasu a budú musieť sa uspokojiť s prehrou 2-4. Hoci dvakrát viedli 1-0 i 2-1, to však nestačilo na to, aby tento zápas doviedli do víťazného konca. No ako sa nám premietli ďalšie zápasy do tabuľky, skupina C, Poprad zvíťazil v Michalovciach 2-0 a je momentálne na čele tabuľky s 5 bodmi. Na druhom mieste sú Košice, majú 4 body, tretie sú Michalovce so ziskom 2 bodov. Na peloton C skupiny uzatvárajú hokejisti Spišskej Novej Vsi, ktorí majú zatiaľ na svojom konte iba jeden bod za tú spomínanú útorkovú prehru po predĺžení s hráčmi Michaloviec. Odo mňa je to na dnes všetko. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť, že ste si zapli televíziu TV Tipsport. Ešte si môžeme zrekapitulovať, že Spišská Nová Ves prehrála s Košicami 2-4 po tretinách 1-1, 1-0 a 0-3. Ja sa s týmto konštatovaním z Metropolis Spiša s vami lúčim a teším sa na vás pri ďalších zápasoch z našej Tipos Extraligy.